Dobrý den, vybudovat si kvalitní zákaznickou podporu nemine asi žádný e-shop a asi většinu služeb na internetu. V dnešním rozhovoru se dozvíte, jak nad vytvořením zákaznické podpory přemýšlet, co všechno musíte připravit a jak ji následně řídit. Mým hostem je zkušený matador v oblasti customer care Juraj Harkabuzík z customerhero.cz, na které firmy svou zákaznickou podporu outsourcují. Juraj, já tě vítám, ahoj. Ahoj, děkuji pěkně za pozvání. Já moc děkuju tobě. Tak jak z tvý zkušenosti vznikají zákaznické podpory v e-shopech? Různě. Někdy to vzniká na koleně. Ľudia postupně objavují, co ta zákaznická linka obnáša a postupně se snaží k tomu něco priliepať. Na druhé straně někteří to zoberou z tej poctivé stránky, naozaj sa na to pripravia, po prípade si to zanalýzujú alebo odkúkajú nejaké existujúce riešenie a tú zákaznícku linku majú pripravenú fakt kvalitne. Veľakrát sa stáva, že naozaj tí majitelia e-shopov pri tom nápade, že si nejaký e-shop vytvoria, veľmi minoritne rozmýšľajú aj nad tou druhou časťou vlastne nad tou zákazníckou linkou, že o tým klientom netreba len predať, ale následne sa o nich aj potom postarať. To taky rozebereme. Ještě nicméně, buďme na tom začátku. Moje zkušenost je taková, že velmi často to dělá na začátku toho e-shopu majitel. Setkáváš se s tím taky? Áno, určitě. Ono to aj dává zmysel, keď ten e-shop ještě nie je velký, tak nedáva zmysel hneď prvých zamestnancov hajerovať na zákaznícku linku. Na druhej strane je určite dobré, ak si ten majiteľ ohmata tie procesy, ohmata si tú komunikáciu s tým svojim zákazníkom, spozná lepšie toho zákazníka a potom aj tie ďalšie rozhodnutia, ktoré robí aj napríklad v rámci tej zákazníckej podpory, tak to už robí aj z vlastnej skúsenosti. Takže já si myslím, že to nie je zlý krok. Tak kdy podle tebe nastává čas začít zákaznickou podporou, zabývat skutečně naplno, nabírat lidi a celý to zprofesionalizovat? Zaoberat se tou zákaznickou linkou, já si myslím, že je dobré už aj předtím, jako ten e-shop spustím, takže zamyslit se nad tím, že čo reálně to obnáša, čo na to budem potřebovat a připravit se na to. Kedy prejsť možno z toho one-man show do toho, že začnem naberať ľudí a na tú zákaznícku linku, tak to určite ten majiteľ pocíti. Ono to môže byť v prípade, že ste úspešní a máte tam veľa objednávok a veľa interakcií s klientom, tak to môže prísť veľmi skoro a sám ten majiteľ zistí, že to vlastne nestíha. Hej, môže sa tomu venovať, ale potom unikajú veľmi podstatné ďalšie veci na rozvoj toho svojho podnikania.